Niektorí z nás už takmer zabudli, ako vyzeral posledný deň v starom roku. Rusíni na východnom Slovensku si to ale pamätajú veľmi dobre. Tak ak nemajú totálne okno, koniec roka totiž oslavovali včera. Podľa juliánskeho kalendára majú nový rok až dnes. V Bardejove sa Rusíni zabávali. Oslavovali totiž Silvestra. Sála bola naplnená do posledného miesta a ako to na východe býva zvykom, o dobrú zábavu nebola núdza. Nemáme také miestnosti veľkej, tak sme to obmedzili na 170, na 180 ľudí. Tanec, to mi nedá, topánky dole a tancujeme od večera do bieleho rána. Som Rusínka a hlásim sa k Rusínom a uznávam túto zábavu. Na parkete hostia nevynechali ani jedno kolo a dievčatá nám ukázali, ako sa tancuje fľaškový tanec. Veľmi rada tancujem čardaše, pretože si berieme aj tú fľašu do ruky, pretože aj si z nej vypijeme a okolo nej tancujeme. Aj napriek tomu, že Silvester pripadol na piatok 13., nikoho to neodradilo a neubralo mu z dobrej nálady. Nie som poverčivá, piatok 13. je super deň. Je to šťastný deň, sestra moja narodila 13. tiež piatok bola. Nechýbala ani tombola, v ktorej bolo pečené prasa, bicykel či množstvo ďalších cien. Že prasiatko prišlo samo z lesa a tu sme ho len ugrilovali, upiekli. Som vyhral bicykel a takto vidím, že dnes nepôjdem večer pešo domov. O polnoci si všetci spoločne pripili a privítali nový rok. Muzikanti chodívali hrať aj pomedzi stoly, kde si všetci z chuti zaspievali. Vinčujú, že by ste mali koláči povnutejšie, vyplatovejšie, veľa slivok na palinku. Z Bardejova pre televíziu Joj, Michal Ilkanin. Myslíš, že už Rusíni sa prebrali z tej oslavy? Dúfam, že áno. Tak by sme im mali nejako štýlovo zaželať do nového roka, vraj sa to po rusínsky povie šťastný nový rik. Tak.